Vážení diváci, otvárame ďalšie vydanie našich správ, v ktorých sa pozrieme na aktuálne dianie v našom meste. Vitajte pri sledovaní kežmarských správ, v ktorých sa dozviete viac o týchto témach. Nekonečný spor Ľubice a Kežmarku je rozhodnutý. Pripomenuli sme si oslobodenie mesta Kežmarok. Jasmína Zubajová sa stala Miss Roma Slovakia 2026. Domácnostiam začali prichádzať energošeky. Aká je realita? V materskej škole na ulici Karola Kuzmányho začali s rekonštrukciou schodiska. Žiaci spojenej školy Hradné námestie si užili fašiangové posedenie v maskách. Zisťovali sme plány Centra voľného času v Kežmarku. Zúčastnili sme sa výročnej schôdze klubu Jednoty dôchodcov Slovenska. Florbalový tím bilancoval doterajšie úspechy. Mestský hokejový klub pokračuje v novom roku so zbieraním dôležitých bodov. Rybársky spolok vypúšťal do našich vôd ikry pstruha potočného. Pozývame vás na hudobné vystúpenie do Kežmarku. Najvyšší správny súd sa stotožnil s námietkami mesta Kežmarok a potvrdil ich v plnom rozsahu nielen po procesnej, ale aj obsahovej stránke. Tým sa vracia právna istota a istota občanov žijúcich na spornom území, je ich viac ako 3200, že sú Kežmarčanmi, aj ostanú Kežmarčanmi. Voči tomuto rozsudku nie je prípustné odvolanie a takisto vrátil to na spätné prerokovanie správnemu súdu v Košiciach, ktorý je ale viazaný právnym názorom kasačného súdu. Jasne tým povedal, že zmena hranice, ktorá sa udiala v roku 2018, ktorá definovala, že sporné sídlisko územia juh bude patriť mestu Kežmarok, katastrálnom území, potvrdil, že to rozhodnutie bolo správne a tým pádom všetkým iným inštitúciám jasne povedal, že tento názor bude takto aj do budúcna. Tento rozsudok, voči nemu nie je prípustné odvolanie a všetky nižšie inštitúcie, čiže aj krajský správny súd je viazaný jeho výrokom právnym, to znamená musí rešpektovať tento rozsudok. Takže tým pádom nielen škola, ktorá otázka bola, kto ju má financovať, áno, financovať ju má ten, na ktorom katastrálnom území sa nachádza. Takže v tomto prípade mesto Kežmarok bude zodpovedné a bude tieto zdroje v tejto škole poskytovať a takisto sa starať o všetky služby, ktoré sú spojené so správou územia. To znamená vývoz odpadu, mestská polícia, opätovne kamery budú plniť tie úlohy a účel, na ktoré boli zriadené. A takisto mesto Kežmarok má pripravené investičné zámery na danom území, ktoré okamžite budú spustené a budeme ich realizovať v najbližšom čase. Chcem povedať pre občanov, si vydýchnú všetci, pretože 34 rokov takejto neistoty spôsobilo pre toto územie veľké škody a straty. Tým pádom to územie sa stáva pevnou súčasťou mesta Kežmarok a mesto Kežmarok vynahradí celý ten stratený čas, aby dané územie, ktoré je to sporné, nepocítilo ten deficit, ktorý tu malo niekoľko desaťročí a také právnej neistoty. Ja ako primátor mesta vždy budem stáť na strane občanov, rešpektovať ich vôľu a takisto ma teší, že Najvyšší správny súd týmto pádom aj dal jasne občanom najavo, že ich vôľa je pre nich aj pre súdnictvo tá prioritná. Vážené dámy a páni, žiaci kežmarských škôl, hostia, milí Kežmarčania, pamätníci. Dovolte mi, aby som vám odovzdal pozdrav od primátora mesta Kežmarok Jana Ferenčáka a zároveň sa k vám prihovoril v jeho mene. Stretávame sa dnes na tomto pietnom mieste, aby sme si spoločne vzdali úctu jednému z najvýznamnejších okamihov v novohotových dejinách nášho mesta. Pred 81 rokmi, koncom januára 1945, sa nad Kežmarkom konečne rozplynula ťažobná hmla vojny a strachu. Dátum 27. január 1945 nie je pre nás len číslom v učebniciach dejepisu. Je to deň, kedy do ulic nášho kráľovského mesta
opäť vstúpila sloboda. Je to deň, kedy utíchla zbraň a kedy sa skončila jedna z najtemnejších kapitol ľudstva v našom meste, ktorá dlhodobo zasiahla aj mnohé rodiny Kežmarčanov. Dovolte mi preto v prvom rade skloniť hlavu, skloniť ju pred odvahou a obetavosťou vojakov a odbojárov, ktorí za našu slobodu zaplatili tú najvyššiu cenu, svoj vlastný život. Ich hrdinstvo nám dnes umožňuje žiť v miery, tvoriť a budovať náš domov bez strachu o prežitie. Milí prítomní, pri pohľade na dnešný nepokojný svet si uvedomujeme, že mier nie je samozrejmosťou. Je to krehký dar, o ktorý sa musíme starať. Odkaz osloboditeľov nás zaväzuje k tomu, aby sme nezabúdali na našu minulosť a chyby tejto minulosti. Naša história nám pripomína, kam až môže viesť nenávisť, netolerancia a neúcta k človeku. Kežmarok bol vždy mestom tolerancie, kde vedľa seba žili rôzne národnosti a náboženstva. Práve v tejto jednote a vzájomnom rešpekte tkvie naša sila. Dnešné výročie je preto aj oslavou života a nádeje. Vážení občania, chcel by som poďakovať všetkým vám, ktorí si zachovávate historickú pamäť a odovzdávate ju mladšej generácii. Vašou úlohou je učiť naše deti, že sloboda sa nerodila ľahko a že za ňu treba byť hrdý a vďačný a bojovať každý a jeden deň. Nech je tento pamätník pre nás všetkých symbolom vďaky, ale aj momentom, že pokojný život v našom krásnom Kežmarku je hodnotou, ktorú musíme chrániť. Česť pamiatke padlým hrdinom. Týmto podujatiam ako my z Roma chceme ukázať, že naozaj sme plnohodnotní ľudia tejto krajiny. Že chceme naozaj vyvrátiť ten mýtus, že všetci Rómovia sú darebáci, vyciciavaci tohto sociálneho systému a tak ďalej, tak ďalej. Pozor, tak ako medzi majoritou aj medzi minoritou sa nájdú ľudia, ktorí robia zle a robia zlé meno tejto krajine, ale my chceme naozaj ukázať, že slušní, inteligentní a vzdelaní ľudia, a ktorí vedia naozaj na úrovni ukázať, že vieme pripraviť takúto neskutočne dobrú akciu ako my z Roma. Zvoliť kráľovnú krásy my z Roma, kde inde ako v Kežmarku, pretože v kráľovskom meste je to najlepší a najkrajší symbol mať aj kráľovnú krásy. A kráľovná krásy, ktorá ešte bude vládnuť celému Slovensku, tak o to viac z kráľovského mesta má to aj takú symboliku. Som bol pozorný, ja som neváhal ani sekundu, myslím si, že som ministrom aj pre rómsku komunitu a viete, že máme aj na starosti kanalizácie, vodovody, pracujem s perspektívami rómskej menšiny, záleží mi na tom, aby plne dána súčinnosť aj pre túto komunitu a myslím si, že úspech rómskej komunity je aj úspech Kosova. Záleží mi na tom, aby naozaj tu bolo veľa vzorov. Ja hodnotím túto Miss Roma na 11 z 10, pretože vidím, že je tu skvelá atmosféra, krásne sa tu ľudia bavia, dievčatá sú úžasné a nedá sa ani nič vytknúť, proste tu je taká pekná pozitivita, že sa mi to neskutočne páči. Volám sa Laura Pačiová, mám 19 rokov, pochádzam z Výkertoviec. Vyštudovala som obchodnú školu a v budúcnosti by som sa rada stala zdravotnou sestrou, pretože pomáhať ľuďom je pre mňa dôležité. Vo svojom voľnom čase rada trávim čas so svojou rodinou a priateľmi. Volám sa Galina Čanková, mám 17 rokov a pochádzam zo Svitu. Medzi moje záľuby patrí spev, varenie, pečenie. Momentálne navštevujem školu vo Svite, Polytechnická Jana Antonína Baťu a učím sa za krajčírku. Volám sa Jasmina Zubajová, mám 16 rokov, pochádzam z Ružomberka, kde momentálne študujem ako odbor kaderníčka. Medzi mojimi záľuby patrí kreslenie, večerné prechádzky, rada si čítam, rada chodím do fitka. Na Miss som sa prihlásila pretože chcem niečo ukázať aj svetu, že aj Rómovia niečo dokážu.
a takisto by som chcela prekonať svoj strach. Kežmarok počas tých stáročí vždy bol centrom vzdelanosti, kultúry, ale aj spolunažívania minorít a väčšinového obyvateľstva tu žilo 7 národností, ktorí spoločne budovali mesto aj okres. Rómovia boli jedna z nich. Ja by som bol veľmi rád, keby sa to spojilo aj s Nerovskou Miss, že finalistka by potom mohla vstúpiť ako jedna z finalistiek Miss Slovensko v rámci celého Slovenska a poprípade dostať sa na medzinárodnú súťaž. Tešíme sa v spoločnosti Správbiterm, že po doručení zvýšených predpisov vlastne naozaj ľuďom začínajú chodiť energopoukážky, ktoré v plnej miere pre ten bytový dom kompenzujú ten zvýšený náklad. Zaujímame sa aj o tú výšku, ktorá vlastne vychádza z výpočtu platieb v roku 2024. To znamená, ak byt platil v roku 2024 nízku cenu, tak ten energošek je v Kežmarku preto taký štedrý, lebo počíta tú cenu z roku 2024 a počíta ten nárast, ktorý teraz ľuďom prišiel v tých zvýšených predpisov. Takže vlastne výsledok je taký, že mnohým ľuďom nielenže vykompenzovali tieto energošeky, zvýšené náklady, ale niektorí dokonca na tom ako keby aj dostanú viacej. Niektorí trošku chýba, zistili sme, že nie je to veľa, 10-15 eur mesačne, ale tam je dôvod spotreba, ktorú v tom byte majú, to znamená, že musia trošku šetriť na hlavne spotrebe teplej vode, pretože ak majú už v roku 2024 vysokú spotrebu teplej vody, tak jednoducho nemusí im ten energošek plne kompenzovať náklady. Predpisy ľuďom boli doručené v decembri. Boli doručené v decembri preto, že zákon o vlastníctve bytov v paragrafe 10 prikazuje každému správcovi vystaviť predpis mesiac dopredu. Pretože ľudia si platia tieto predpisy na vlastné bankové účty konkrétneho domu. Neplatia správcovi na účet, ale platia si na svoj účet. A platia si preto mesiac dopredu, aby vlastne už januárové faktúry ten správca mohol uhradiť. V decembri dostali zvýšené predpisy, bol to pre mnohých ľudí šok, ale teraz v januári postupne, trošku s meškaním, dovolím si povedať, už chodia energošeky. Tieto energošeky vlastne distribuje pošta, ale vlastne vypočítava ich Ministerstvo hospodárstva. Tieto energošeky sú 1/4. To znamená, že vlastne, ak niekto dostal energošek vo výške 250 eur, tak jeho celková pomoc pre rok 2026 bude 1000 eur. Takže rok 2026, dovolím si povedať, s energošekmi Kežmarčania prežijú v pohode, nebudú mať zvýšené náklady. A rok 2027 vlastne aktuálne sa spoločnosť Správbiterm nakupuje plyn, nakupuje ho vlastne každý deň od 1. januára do konca júna a priemerná cena týchto nákupov od 1. januára do konca júna roku 2026 nám vytvorí cenu plynu, ktorá vlastne bude pre Správbiterm pre rok 2027. A predpokladám, že táto cena plynu bude nižšia, oveľa nižšia a že teda naozaj už tie predpisy pre rok 2027 správcovia doručia výrazne znížené. Aktuálne spoločnosť Správbiterm finišuje s projektovými prácami, s projektami pre výmenu rozvodov, pre prepojenie kotolní K2, K3 a K4 a pre rekonštrukciu kotolní K4 tak, aby vlastne kotolňa K4 slúžila ako kotolňa pre ostatné kotolne, kde sa budú využívať obnoviteľné zdroje energie, kde bude vlastne vrt slúžiť na zdroj energii a teplnými čerpadlami budeme vyrábať teplo.
Od mesiaca november minulého roku sme začali s rekonštrukciou schodisk, ktorých je v tejto škôlke 6 a ktoré boli vlastne od pôvodného stavu, odkedy sa škôlka postavila. Prechod na ministerské financovanie nám umožňuje i takéto prerábky, ktoré by za iných okolností neboli možné, čomu sa veľmi tešíme, že táto škôlka znovu ožíva ako prostredím vonku, tak i znútra. Na teraz máme spracované dve schodiska, v ktorých je kompletne zrenovovaná podlaha, všetky schody a samozrejme na mieru spravené zábradlie, ktoré už zub času v podstate dehonestovalo a ktoré odslúžilo. Tešíme sa i novým priestorom, zrenovovaným maľbou a kresbami, ktoré prídu a ktoré nás čakajú. Momentálne sme v 3. vchode, to je vchod B, kde renovácie akurát prebiehajú a ak nám to financie dovolia, či už v tomto roku alebo v budúcich rokoch, prejdeme k 3 vnútorným schodištiam, ktoré chceme určite dostať do nového šatu. Pre deti v Kežmarku sme si pripravili kúzelný karneval plný kúziel, srandy bandy, tanca, súťaží a budeme tu mať aj promenádu. Pripravila som si kostým Emily z Paríža, pretože vlastne minule som našla, lebo my sme sa sťahovali, lebo sme prerábali dom. A minule som v takom veľkom našom šatníku našla túto baretku a tak mamka prišla s nápadom, že budem Emily z Paríža. Som spevačka a s mamkou nás to napadlo kvôli tomu, že proste som mala doma mikrofón, tak sme objednali kostým speváčky. V tejto ťažkej dobe je dôležité, aby deti nepozerali do mobilov, ale aby sa zabavili, aby spoznali, že zábava nie je len v tej internetovej sfére, ale aby zažili skutočné hormóny a skutočnú zábavu. Preto sme tu. Momentálne pokračujeme v zabehnutom školskom roku, takže krúžky máme okolo 30 krúžkov, rôzne zamerania od športových, výtvarných až po umelecké, takže rôzne varianty. A ja osobne vediem krúžky florbalu, hlavne tých najmenších, tých maličkých detí a snažíme sa venovať všetkým deťom, to znamená nielen športovcom, ale myslím, že rodičia majú na výber z viacerých možností. Takže. Momentálne je to v CVCčku deti kežmarské, to znamená s trvalým pobytom v Kežmarku platia 5 eur, ak nám odovzdali vzdelávací poukaz, tak sú to 3 eur. Čo sa týka okolitých obcí, tak z 90% obcami máme zmluvy, takže to je rovnaký poplatok ako pre Kežmarčanov. S obcov Ľubica nemáme uzavretú dohodu, takže tam deti platia 20 eur mesačne, alebo ak nám odovzdali vzdelávací poukaz, tak 18 eur mesačne. Momentálne do konca januára plánujeme 1 predmetovú a 2 športové olympiády a do konca školského roka plánujeme 23 športových olympiád, z ktorého je 19 okresných a 4 krajské. Taktiež plánujeme 19 predmetových a umeleckých olympiád. Olympiády sa týkajú či už športu, napríklad futsal, florbal, predmetové ako matematika, chémia, fyzika, geografia a z umeleckých sú to Šaliansky Maťko a Slavici z Lavice. A je to veľmi individuálne, práve že hodnotíme, že sa nám posledné roky tie školy striedajú nejednoznačný víťaz, ale vždy to je nejaký mix detí a väčšinou na olympiádach stretávame tie isté deti. Ja mám momentálne 3 krúžky, mám jeden pre mamičky s deťmi do 3 rokov, volá sa Hnička Macík, takisto mám kreatívne dielničky pre deti, kde si vytvárame rôzne predmety a učíme sa samostatnosti a moja taká dominanta je divadelný krúžok, kde vlastne deti trénujeme nejakú tvorivú dramatiku a takisto aj prejav rečí. Dnes, 22. januára 2026, máme v klube dôchodcov výročnú členskú schôdzu. A na tejto výročnej členskej schôdzi sa budú odsúhlasovať správy o činnosti, hospodárení, plán činnosti na rok 2026.
My patríme pod mesto, my sme vlastne v dennom centre, máme túto priestory, takže patríme priamo pod rozpočet mesta. No a vo všetkom nás podporuje mesto, môžeme povedať. Aj v prípade, že máme niečoho menej, tak a keď poprosíme, tak určite nám výjdu v ústrety. Mestský úrad do našej činnosti nevstupuje priamo, len keď ich požiadame. Pomáhajú hlavne, keď máme problém s prepravou, nemáme toľko peňazí na prepravu autobusmi, tak tam nám výjdu veľmi v ústrety. Takisto mesto vlastne organizuje aj športové hry, ktoré sú pre všetky kluby, ktoré sú organizované jednak tu v dennom centre, ale aj jednoty dôchodcov a podobne. Výročná členská schôdza je schôdza, kde sa za celý rok hodnotí činnosť nášho klubu a na túto schôdzu prichádzajú skoro všetci členovia, pretože tu sa dozvedia všetko, čo sa robilo, ako sme hospodárili a aj plán práce na ten budúci rok. Každý je zvedavý, aké akcie sa budú robiť, kde pôjdeme, čo urobíme. No a pre mňa to je taký záväzok voči tým ľuďom, že schválili nás do tých funkcií a chcú aj vidieť výsledky našej práce. Mesto Seniory je veľmi dobrá spolupráca, musím povedať, že sme veľmi spokojní, pretože mesto nás veľmi podporuje, robí také akcie, na ktorých sa zúčastňujeme pravidelne a je to veľmi zaujímavé pre nás, pretože my sme viac menej doma a akúkoľvek aktivitu zo stranu mesta my len vítame. Takže čo sa týka florbalu v Kežmarku, tak momentálne sme v polovici sezóny a teraz nám začínajú nadstavbové časti všetkých kategórií. Momentálne máme 5 súťažných kategórií od mladšej prípravky až po dorastencov. Jediná kategória, ktorá dokázala prebojovať o boj na majstrovstvá Slovenska sú mladší žiaci, ktorí momentálne budú bojovať s najlepšími mužstvami východu o majstrovstvá Slovenska. A ostatné kategórie budú hrať nadstavbu tú nižšiu a čaká nás kopec zápasov. Sezóna je dlhá, takže končíme až 35. zápasy a všetky kategórie odohrajú kopec turnajov, takže sa tešíme na to a zlepšujú sa chlapci každým dňom. Máme ich tam viacej, ale čo sa týka tej najúspešnejšej kategórie mladších žiakov, tí majú našľapnuté naozaj veľmi pekne a tam by som vyzdvihol možno pár mien a tam je Damian Uriga, jeden z najšikovnejších hráčov u nás v akadémii, ktorý je pracovitý a poctivý a myslím si, že ak ostane na tejto ceste tak, jak je, tak si myslím, že môže kľudne atakovať aj reprezentačné zrazy. Tréningy máme trikrát, všetky okrem prípravky majú 2-krát do týždňa a mladší žiaci, starší žiaci, dorastenci trénujú 3-krát do týždňa. Trénerov máme 7, aj so mnou, takže trénujú prípravkárov, trénujem ja a Jozef Granda. Mladších žiakov trénuje Rastislav Václav, bývalý hokejista a Milan Valenčík. Starších žiakov trénuje Stano Krul a Michal Pecho. A dorastencov trénujem ja a Boris Kantorek. Náš florbalový klub tento rok môže prvýkrát zbierať 2% z dane, takže boli by sme veľmi radi, keby ste nám takto pomohli. Vás to nič nestojí a našim mladým športovcom to dokáže naozaj veľmi pomôcť aj v tréningovom, aj v zápasovom procese. Tlačivá nájdú na našej facebookovej a instagramovej stránke alebo priamo v športovej hale Focus, kde trénujeme pravidelne. Čo sa týka mládeže, tak držíme sa niekde v strede tabuliek. Mladší, starší žiaci, čiže čo je úspech oproti minulému roku, sme sa podstatne posunuli. Takisto ďalšie kategórie máme naplnené. Riešime to, že každý rok vytvárame novú kategóriu súťažnú, aby sme naplnili komplet cieľ našeho klubu, že hrajú všetky deti. Skladáme kategórie, aby sme to vyskladali až vlastne po juniorskú kategóriu. Čo sa týka seniorov, tak momentálne sa nachádzame na 5. mieste v tabuľke v skupine Východ. Čo sa týka tohto, tak dneska prakticky máme zápas s Dolným Kubínom.
kde je to porovnateľný super a máme šancu na to, aby sme sa ešte dostali do play-off v tejto sezóne. Je to komplikované, pretože my ako klub máme každým mesiacom máme záväzky, ktoré si musíme plniť. Snažíme sa správať zodpovedne, takže to je v takom štádiu, že tie peniaze sú veľmi potrebné všade, v každom športe, nie len v hokeji, ale aj vo futbale a v ostatných športoch, ktoré máme v meste Kežmarok. Budeme vďační, keď sa to napraví a schváli sa správny rozpočet, ktorý pomôže, si myslím, že všetkým športovým klubom v Kežmarku. Lebo tých peňazí v športe nie je nikdy dosť a snažíme sa nielen získať peniaze z mesta, zo zväzu, ale aj od sponzorov alebo podporovateľov, by som to lepšie povedal, ktorí majú radi hokej a ktorí vlastne chcú, aby sme dali šancu všetkým deťom, ktoré majú záujem o tento šport. Dnes budeme osadzovať do našich vôd ikru pstruha potočného v očnom bode v množstve 40 000 kusov, ktoré nám zabezpečila Rada Slovenského rybárskeho zväzu. Už máme sumaru urobený za minulý rok 2025, tak zatiaľ to vyzerá veľmi sľubne. Rybári si zachytali, niektorí možno nie, ale po väčšine akože boli aj pekné ulovky, takže... Pripravili sme si ikry, ktoré máme zabezpečené od nášho predsedu, Pavla Hurčalu. A tento projekt sa podieľajú na tom Edvin Veselovský a členi výboru. Rybárstvo pre mňa znamená veľa, hlavne sa krúti okolo tej prírody a študovať, ako tie ryby sa rozmnožujú a proste celý ten systém. To sa chce stať rybárom. Rybárom musí keď je to dieťa, sa prihlásiť do krúžku Mladý rybár. Následne po tom školskom školení urobí nejaké záverečné skúšky a tak následne sa stane našim členom. Pri dospelých je to trošku iné. Musia si vypísať prihlášku, dať ju na rybársky zväz, následne budú mať nejaké školenie a keď ho úspešne absolvujú, tak sa môžu stať členmi. Vyrábam si už vlastné mušky od pomaly 8 rokov a venujem sa muškareniu. Naša hudobná skupina Duo Yamaha vás pozýva do Kežmarku 10. februára v Mestskom kultúrnom stredisku. Koncert odštartujeme o 18. hodine. Hit Tour 2026. Piesne, hity, ktoré ste si vy, diváci a fanúšikovia, obľúbili. Nesmiete tam chýbať, bude to show. Prídite. Tešíme sa na vás. Máme za sebou prehľad najdôležitejších udalostí, ktoré hýbali Kežmarkom v uplynulých dňoch. Veríme, že ste si v našom vysielaní našli témy, ktoré vás zaujali. Ďakujeme za vašu pozornosť a prajeme vám príjemný zvyšok dňa. Dovidenia na budúce.